Dnes sa nám skončila súťaž o 2 vstupenky na rozprávkový muzikál Mrázik na ľade, ktorý sa bude konať v Žiline 12. novembra. Takže ideme žrebovať víťaza. Súťažná otázka znela, že z ktorej krajiny pochádza rozprávková ľadová show Mrázik na ľade a správna odpoveď bola Česká republika, takže spúšťame žrebovanie. Súťaže sa nám zúčastnilo 602 súťažiacich. A šťastie sa usmialo na Máriu Jedlovcovú, ktorej ideme telefonovať a správne odpovedala, že muzikál Mrázik na ľade pochádza z Českej republiky. Takže vytačame číslo pani Márie Jedlovcovej. Dobrý deň, prajem Martin Dorčák z portálu vyhrávam.sk. Volám pani Máriu Jedlovcovú. Manželu telefonu. Vaša manželka sa zúčastnila našej súťaže o vstupenky na muzikál Mrázik a chcel som jej oznámiť, že vyhrala. Takže A kedy to je? Je to 12. novembra, to je myslím, že v nedeľu, ak sa v sobotu. V sobotu to sme akorát mimo. Aha, tak môžeme vyžrebovať niekoho ďalšieho. Môžete niekoho ďalšieho, ďakujeme za ochotu. Za málo, do počutia. Aj do počutia. Takže ideme žrebovať ďalšieho výhercu. Spúšťam žrebovanie. Anna Simonová, ale tá nesprávne odpovedala, že Rusko. Takže ideme žrebovať ďalšieho. A víťazom sa stáva Karol Kazda, ktorý správne odpovedal, že Česká republika, takže ideme volať pánovi Kazdovi. Takže zvoní nám. Dobrý deň, prajem Martin Dorčák z portálu vyhrávam.sk. Hovorím s pánom Karolom Kazdom. Vy ste sa zúčastnili našej súťaže o vstupenky na muzikál Mrázik na ľade v Žiline. A správne ste odpovedali, že muzikál pochádza z Českej republiky a chcem vám oznámiť, že sme vás vyžrebovali a vyhrali ste. Takže gratulujem a zostaňte mi chvíľočku na linke a nadiktujete mi adresu a pošlem vám potom poštou prvou triedou doporučenie lístky, aby ste si ich vyzdvihli, lebo muzikál je už v sobotu. Dobre, takže ďakujem.